Aj, servus Matuško. Dlho sme sa nevideli, nie? Tak je? Tak je. Tak je. Takže nalejeme po jednom, nech sa nám lepšie debatuje, ne? Tak je? Tak je. Tak je. Jeden, dva, bo sme dvaja, ne? Tak je? Tak je. Tak je. Jak sa hovorí, vojde a neubliž. Tak je? Tak je. Tak je. Bola dobre píše, ne? Tak je? Tak je. Že by sme neklivali, ešte po jednom, ne? Tak je? Tak je. Tak je. A ja, ten druhý už lepšie vošiel, ne? Tak je? Tak je. Jak je? Ja, jak je? Teraz dobre, bo sme takí trošku uvoľnení, ne? Tak je? Tak je. Ako keď to tak... Už ani necítim, keď vaje. No už s tebou je nenormálna debata. Tak je? Tak je. Ty si môj najlepší kamarát. Tak je? Tak je. Jak je?